Priatelia, teraz sa nachádzame pred pekárňou Pán Gabriel a Pán Gabriel vyrába výrobky iba sin gluten, takže bez lepku, a ideme si zobrať našu rozku, ktorá je tradičným koláčom pre Tri krále tu v Mexiku. Tak poďte so mnou, vezmem vás donútra. Hola, buenas noches. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. Gracias. Tu môžeme vidieť náš rozka sin gluten. Takže priatelia, našu trojkráľovú rožku máme už kúpenú. A teda zajtra sa oslavuje príchod troch kráľov. Tak v ďalšom videu uvidíte, čo vlastne táto trojkráľová rožka obsahuje, alebo rozka, aby som sa vyjadrovala presne. Ale tento rok má táto pekáreň Pán Gabriel 15. výročie svojho vzniku a do 15 rosiek dali 15 zlatých anielikov, to je, Ježiškov. A čo to je tento Ježiškov, tak vám to vysvetlím v ďalšom videu. Zatiaľ sa majte. Pán Gabriel, Mexico City je bezlepková pekáreň, takže vrelo odporúčam. V komentoch vám napíšem potom odkaz a trasu alebo adresu, kde sa nachádza. Majte sa pekne, ahojte.